Dnešné rokovanie v parlamente ukázalo všetko, čo je zlé na slovenskej opozícii. Chaos, krik, konflikty a v centre toho všetkého opäť Igor Matovič. Slovensko dnes videlo obraz opozície, ktorá nemá žiadny program, iba nenávisť a snahu ničiť verejný priestor. Dnešné scény prečili všetko, čo sme v parlamente videli za posledné mesiace. Namiesto dialógu vulgárne výpady, osobné útoky a absolútna strata zábran. Toto nie je politika. Toto je čistý rozklad. Novinkou je, že Matovičové excesy dnes nadšene preberali aj poslanci progresívneho Slovenska. Namiesto toho, aby sa dištancovali, stáli pri ňom a vytvárali dojem, že je prirodzeným lídrom opozície. Ak toto má byť alternatíva, Slovensko má problém. Ich dnešné správanie ukázalo jediné. Opozícia stráca pôdu pod nohami. Projekcie, snaha rozbíjať rokovanie, teatrálne gestá, všetko len zakrýva fakt, že ich politická stratégia sa rozpadá. Ak niekto ešte pochyboval, čo by sa stalo, keby sa PS, SAS a Matovič dostali k moci, odpoveď sme videli v priamom prenose. Nie odborná vláda, nie stabilita, nie pokoj. Ale nekonečný chaos, hysterické výlevy a kultúrna vojna na každom kroku. Dnešné scény jasne ukázali, že Matovič prekračuje hranice základnej politickej kultúry. Na pôde parlamentu, ktorý má byť symbolom demokratickej diskusie, vytvára atmosféru agresie a konfliktu. A opozícia mu v tom aktívne asistuje. Slovensko stojí pred veľkými výzvami. Ľudia očakávajú riešenia, nie teatrálne výstupy, a už vôbec nie opozíciu, ktorá sa namiesto práce pre občanov venuje výkrikom, sabotovaniu a vyvolávaniu chaosu. Dnešok bol varovaním. Ak nechceme, aby sa Slovensko prepadlo do úplného politického pekla, musíme si veľmi dobre rozmyslieť, komu dáme dôveru. Jedno je však jasné. Politika založená na kriku, showmanstve a populizme nevedie k stabilite, ale k rozkladu. Ak chceš vidieť každý deň nové politické novinky, daj like na toto video a odoberaj kanál. Pomôžeš tým rastu kanála a zároveň ti neújde žiadna dôležitá udalosť z diania na Slovensku.